Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. Začínam novú kapitolu menom Rodina a začínam ju tipmi. Najskôr niečo povieme o slovese mať. To sa dá vyjadriť dvomi spôsobmi. Prvá forma u sebe buty. Doslova je to byť u seba. A podľa toho, o kom hovoríme, sa to mení. U mene je sestra. Mám sestru, u mňa je sestra. U tebe je brat. Ty máš brata. U vás je maty. Vy máte matku. U mene je, ja mám. U tebe je, ty máš. U ňovo je, on má. U nej je, ona má. U nás je, my máme. U vás je, vy máte, u nich je, oni majú. Alebo druhá forma, maty. Ja majú, ty maješ, vin maje, on má, vona maje, ona má, vono maje, ono má. My majemo, my máme. Vy majete, vy máte. Oni majúť, oni majú. U mene je, ja mám. U vás je, ty máš. Alebo nie, lepšie povedané, vy máte. Je to množné číslo a formálne. Váš, váš. V mužskom rode, vaša. Ženský rod, formálne vaši. Didus, starý otec. Onuk, vnuk. Onuka, vnučka. Chlopec, chlapec. Dievčina je dievča, babusia, stará mama, starší, starší, staršia, staršia, mladší, mladší, mladšia, mladšia.